Dobrý deň, ukážeme si, ako vytvoriť flipity zámky do unikovej hry. My si vo Google Chrome napíšeme slovo flipity, potvrdíme Enterom, prejdeme na stránku flipity.net, kde si nájdeme kartu s kľúčmi. Toto je ona. Klikneme na inštrukcie a v najďalšej podstránke klikneme na tento odkaz v kroku číslo 1. Dôležité je, aby ste mali Gmailový účet, pretože tým pádom máte aj disk, kde sa vlastne Google Docs tieto flipity uchovávajú. Je to vlastne excelovská tabuľka. Dáme vytvoriť kópiu. No a mňa to presmeruje vlastne do mojich Google Docs dokumentov na disk. No a otvorí sa vlastne takáto tabuľka. Prvý stĺpec sú zadania, druhý pomôcky a cez stĺpec sú odpovede. Ja ich nechcem tieto, pretože to je nimi vytvorené niečo. Deletnem to. No a idem do bunky A2 napísať pokyn. Vpíš do okienka prvé kľúčové slovo, potom klikni na kľúč pod okienkom. Zámok sa ti otvorí a ešte zostane aj zelený. Potom klikni na šípku doľava. Zaklikneme si potom C2 bunku a napíšeme prvé kľúčové slovo mama. Aby sme zbytočne museli to isté vypisovať, takže si klikneme pravým, dáme si kopírovať, no a koľko chceme zámkov a koľko bude mať kľúčových slov, toľkokrát si to nakopírujeme. Nezabudnite si tu opraviť potom tie kľúčové slova, čiže tu bude druhé a pri treťom tu bude tretie. No a v podstate teda máme správené flipity, dáme si ešte odpoveď otec, babka a sú hotové. Veľmi dôležité je používať tieto options, ktoré sa nachádzajú dole, takže si ich rozklikneme. Máme tu štartovací text, kde je dobre vhodné im napísať, že majú tie zámky otvoriť, akým spôsobom, alebo ich privítate v tej hre na otvorení tých zámkov. Je to vlastne v podstate jedno, ale dobre je tam teda dať tie inštrukcie. Takže do okienok vpisujete kľúčové slová. Želám ti veľa šťastia. Ale nemusí to tam byť, ale bude to tam v angličtine. No a takisto taký záverečný text. To je dobré vlastne využívať tej unikovej hry. Napríklad podarilo sa ti zachrániť Filipa. Ak máte taký školský Gmail, tak potom môžete tu vlastne vložiť do bunky B10 vašu Gmailovú adresu a tu vlastne sa píše v slovenčine napíš alebo vlož tvoje meno a je tam potom také okienko, ale nie je to podstatné. Takže ideme súbor nejakým spôsobom zverejniť na webe. To sa robí tak, že kliknete na súbor, dáte zdieľať, zverejniť na internete. Potvrdíte zeleným tlačidlom zverejniť, ešte sa vás to opýta, či áno, tak dáme OK. No a vlastne tu už je nejaký ten link,
ktorý CTRL-C tlačidlami vlastne skopírujeme. Môžeme si otvoriť nové okno, dáme CTRL-V, dáme Enter a otvorí sa nám znovu tá tabuľka, v ktorej hore máme ešte, keby sme veľmi chceli upravovať, ale prejdeme na link tu. No a vlastne tento hrubý modrý je ten link už hotových flipitov. Klikla som naň, máme tu vlastne tie 3 zámky, lebo máme 3 kľúčové slova, do okienok vpisujete kľúčové slova, mohol by tam byť aj pokyn, klikni na prvý zámok, potom na druhý, potom na tretí, to už záleží na vás. Čiže ja kliknem na prvý zámok, vpíšem kľúčové slovo mama, trošku to zdvihnem, aby to bolo vidieť, ako sa ten zámok otvorí, kliknete na kľúč, zámok sa otvorí a hneď pod tým je tá šípka doľava, alebo aj táto, to je jedna, na ktorú kliknite, ideme na druhý. Druhé slovo bolo otec, klikneme na kľúč, otvorí sa, vrátime sa späť, klikneme na tretí zámok, píšeme slovo babka. No a už vidíte, že tu dole mi tu napísal, vlastne podarilo sa ti zachrániť Filipa, čiže deti to normálne len vypnú a vráti to naspäť do tej unikovej hry, či do Geniali, či do Tinglingu, PowerPointu alebo na Google Disk. Vrátim sa späť do tých flipitov, ja toto zatvorím. No a ukážeme si ešte druhý spôsob, ako na to. A ja toto posuniem nabok, to zruším. Tu po zverejnení sa ten link ukáže. Čiže tu si ho len skopírujete cez CTRL-C alebo cez toto tlačidlo. Vyskúšame si to znovu cez ďalšie okno. Ja tam vpíšem to CTRL-V a už sa znovu dostaneme do tých zámkov. Je to úplne ten istý spôsob. Buď si tu skopírujete, alebo v tých flipitoch, tu si ho nakopírujete. No a potom si ho vo vašej unikovej hre priradíte vlastne k danému objektu tak, aby to prepojenie fungovalo, čiže na ľubovoľný objekt dáte vložiť hypertextové prepojenie, skopírujete, aby sa to tam zapísalo. Dobre, ak budete robiť Google Docs, treba to tam dať aj použiť napravo, je také tlačidlo a bude to funkčné. To je všetko.